Kristýna Chovancová, ktorá chce v Handlovej vytvoriť komunitnú záhradu, zorganizovala na sobotu 8. júna prvú brigádu. Počasie našťastie vyšlo a tak sa dobrovoľníci, ktorí prišli pomôcť vyčistiť priestor budúcej záhrady, mohli pustiť do práce. Koná sa prvá brigáda, pri ktorej ideme pokosiť, vyzbierať odpad, roztriediť bioodpad, opíliť roxory, aby sa nikto nezranil aj do budúcna a uložiť náradia záhradné pomôcky, ktoré sa nám doteraz podarilo získať. Prečo ste vy sem dnes prišli? Ja som prišla z jediného dôvodu, že chcem pomôcť. Čo práve robíte? Triedime odpad a myslím, že je tu dosť čo zbierať. Poriadok v garáži, vypratúvanie a potom pôjdeme na iné veci. Budovanie komunitnej záhrady je ešte len v začiatkoch. Nie všetko vedia urobiť šikovné ruky dobrovoľníkov a nie so všetkým pomôžu sponzori. Zapojili sme sa do rôznych nadačných programov. Jedna grantová výzva nám aj úspešne vyšla od nadácie SPP spoločne pre komunity. Získali sme 3000 eur, momentálne sa pracuje na darovacej zmluve. Finančné prostriedky z nadácie SPP sa potom neskôr využijú na živý plot, ktorý sa bude vysadzať začiatkom jesene. A na iné pomôcky, ako je kompostér, drobné záhradné pomôcky, na štrk, drevo na tvorbu lavičiek, ktoré budú umiestnené na betónových základoch, ktoré sa už nachádzajú na pozemku. Na pozemku budúcej záhrady je ešte veľa práce. S organizovaním brigád bude Kristýna pokračovať aj v ďalších týždňoch. Predpokladaný začiatok sa o čosi dosť posunú, ale vidím to na začiatok júla, stred júla. Od budúceho roka by komunitná záhrada mohla fungovať 100% naplno. Ak sa chcete stať súčasťou komunitnej záhrady a byť záhradníkom, v týchto dňoch sa už môžete nahlasovať. Bývam v paneláku, nemám záhradku a úroda svoja je lepšia. Chutnejšia a je to v pohode. Moje sú dva záhony na 100%. Bývam v byte. Takže ak to tu bude hotové, rozmýšľate, že by ste si tu niečo nasadili? Ak bude možnosť, veľmi rada. Ak netúžite mať vlastný záhon, ale chcete urobiť dobrý skutok a pomôcť premeniť bývalú čiernu skládku na srdcu milé miesto pre Handlovčanov, príďte v sobotu 22. júna na ďalšiu brigádu. Pomôcť sa dá aj finančným príspevkom prostredníctvom kampane cez platformu Donio. Všetky potrebné informácie nájdete na facebookovom profile Earth Angel.